Čaute, vítam vás z nového videa. Práve sa nachádzame na miestnom štrkovisku a vybehli sme len na pár hodín, tak od rána do tmy, si zachytať na nejaké kapríky. A aby to bolo zaujímavejšie, sme si vymysleli takú súťaž ani ne medzi sebou, ale medzi náhodami, že vyskúšame 2 pruty na kukuricu, 2 pruty na boilies a uvidíme, čo na tejto vode bude úspešnejšie. Ideme si teraz nachystať pruty, montáže a ideme to nám poslať. Tak teraz ideme pripraviť krmnú zmes boilisu. Mám tu nejaký mix z Kopexu, nejakých halibut peletiek, nejakých 8 mm peletiek a podobne. Takže dáme si pár guličiek na celý deň. Máme. To by mohlo stačiť. A zalejeme si to Natural Krill Liquidom od Bad Carbs. To sme kúpili na veľtrhu v Breclave, takže ideme vyskúšať. Malo by tu byť nejaké 100% prírodné s kúskami kreviet a krillu. Voní to silne, takže trošku si to zalejeme s tým. Je to ozaj husté. Tak. Trošku to premiešame a môžeme to tam poslať s tým.
Tak asi po 5 minútach máme hned prvú rybu. Je to maličký kaprík a je to na boilies, na popku slivkovú, takže kukurica versus boilies je to zatiaľ 0-1. Tak asi po pol hodinke prišla ďalšia ryba. Je to malý karas a znovu na boilies, takže boilies vedie 2-0 a máme tu aj nový druh rybičky, takže taký krásny karas, môžeme ho ísť pustiť. Tak po jednom nepremenenom zábere, ktorého som vypol kapríkane, tak sa nám tu ukázal ďalší malý krásavec, tentokrát na kukuricu, takže paráda, je to 2-1, aj keď keby vyťahnem toho predtým, ten bol na boilies, tak by to bolo 3-1, ale zatiaľ takéto skóre a ideme ho pustiť. Priatelia, po chvíľky prišiel double, ale na nešťastie sa jedna ryba odvadila, ale druhú sme zdolali. Bola zdolaná na zamotanú montáž, ale je z toho pekný kaprík o váhe 5-6 kg, ale za to veľmi dlhý na boilies, takže neviem už aký bod pre boilies, ale veľmi radi. A som aj rád, že sa chytil, aby tú montáž nosil stále papulke. Takže paráda. Po asi 15 minútach prišiel ďalší krásavec a je pekne vidieť, ako sa váha rýb zväčšuje. Tak sa nám ukázal krásny šupináč o váhe niečo cez 9 kg. Znovu na popku, takže na tomto jazere popky jednoznačne vedú. A rybičky pekne prichádzajú po 15-20 minútach z toho istého miesta, takže sú pri chuti a
Ideme nám poslať znovu. Tak asi po pol hodinke prišiel ďalší záber. Znovu na boilies, takže už tu je tuším 4:1. Malý šupík, pekne na popku. A ja stále z toho istého miesta a uvidíme, ako to bude ďalej. Ide to tam poslať znovu. Už nám pomaly zachádza slniečko a už začína byť aj trošku zima. Tak sme sa rozhodli, že už pôjdeme domov. Máme 5:45. Úlovky dneska boli výborné, sme si zachytali kvalitne. Jednoznačne vyhral boilies. A bolo pekne vidieť, ako sme sa prechytávali čím dál k väčším rybám. Začali sme s maličkým kapríkom a karáskom a nakoniec sme chytili pekného kapra, ktorý atakoval hranicu 10 kg. Takže plná paráda. A niečo dodať. Trošku sme aj unavení, celý deň na nohách, ryby nám nedali pokoj. Mali sme aj vtipné nejaké zážitky, vybila sa nám zavážacia loďka. Museli sme ísť do vody, voda má odhadom nejakých 8 stupňov, takže studená bola. Tak ideme si pobaliť veci, vyťahnuť prúty a ideme domov si spraviť nejakú dobrú večeru a vidíme sa na budúce. Na budúce dúfam, že už sa mi podarí vybehnúť aj aspoň na noc. Aspoň na jednu noc. Takže ďakujem, že ste sledovali až do konca a vidíme sa na budúce. Čaute.